Volám sa Jaroslav Cabuk, som osobný tréner a výživový poradca a v tomto videu by som vám chcel ukázať, čomu my v RealFite hovoríme reálne výsledky. Volám sa Lucia Habiar, cvičiť som začala, keď som zistila ráno v zrkadle po pôrode, že som veľmi veľká. Schudnúť mi pomohol môj osobný tréner, ktorý ma denne motivoval, bol pozitívne naladený a dostal ma spať. Čaute, moje meno je Igor Sedlák, cvičením som začal kvôli zdravotným problémom a prešlo to do veľkej vášne a Rado ma hlavne inšpiroval svojimi výsledkami a týmto som si dal jasné ciele, podobať sa zhruba jemu. Volám sa Mirka Chvancová a cvičiť som začala vtedy, keď som si uvedomila, že sa vlastne už nedokážem pozrieť na svoje vlastné fotky, kedy bol problém výjsť po schodoch hore a keď som si uvedomila, že v svojom šatníku už nemám niečo také, čo by mi bolo dobré. No a čo som dosiahla? Dosiahla som zvýšenie sebavedomia. Táto premena mi priniesla viac dôvery v seba a svoje schopnosti a čo mi vzala, tak 25 zbytočných kg. Poď. Čus, som Peter Andrejko, k RealFitu som sa dostal asi od 13 rokov. Chcel som zmeniť svoj život asi o 180 stupňov, čo mi pomohol vlastne Rado Cabuk, ktorý mi ukázal, že zo života sa dá robiť aj žitie a nielen prežívanie. Volám sa Zdenka Jeremiášová a prečo som začala cvičiť? Tak predtým som robila kolektívne športy a po pár úrazoch som si musela zvoliť nejakú inú cestu, inú formu športového vyžitia a na radu kamošky som zavolala Radovi, dali sme si stredko. Zhruba po 4 mesiacoch som schudla 15 kg, niekedy to išlo potom dole, niekedy hore, ale viac menej som vďačná za kondičku, lepší výzor, super spoločnosť a nikdy nezabudnem na to jeho heslo. Preciťujem, vychutnávam, keď my sa už potíme ako v úvodzovkách divé svine. Zmena je možná!